Som Luboš Pirko a zaoberám sa tvorbou videí vhodných pre vašu prezentáciu vo virtuálnom priestore. Video má asi 5-krát silnejší dopad ako text alebo fotografia. Je uveriteľnejšie, ak vás divák vidí, ako keď čítate text. Vysvetlím a naučím vás, ako si urobiť vlastné video tak, aby reprezentovalo vašu osobnosť a vašu výnimočnosť. Náročné na videu je povedať do kamery niekoľko viet, ktoré popisujú vás alebo váš produkt. Ale najťažšie asi je rozhodnúť sa to urobiť. Ak si však urobíte dobrú prípravu, nič vás nemôže prekvapiť a budete z výsledku nadšení. Ako by mal vyzerať text, čo mať oblečené a ako sa na kameru tváriť a ako správne hovoriť vás naučím ja. A nakoniec budete mať video, ktoré môžete zdieľať na internete a bude vás reprezentovať. Pozrite si moju stránku www.hotove.com, prípadne mi napíšte.